Volám sa Martin Ludrovský a už 16 rokov sa venujem parastolnému tenisu. Momentálne sa pripravujem na 4. paralympiádu, pripravujem sa na Paríž. V každej paralympiáde sa mi podarilo doniesť nejakú medailu. Verím, že každý, kto bude mať len chvíľku času a bude si to môcť pozrieť v telke, alebo tí odvážnejší, ktorí nás dokonca prídu pozrieť, majú sa určite na čo tešiť. Je to nádherné divadlo, ktoré vo vás zanechá neskutočný zážitok. A je to niečo úžasné, keď vás ľudia ocenia potleskom. A preto vlastne taký odkaz pre vás, pre všetkých, by som bol veľmi rád, keby ste nám držali prsty, nás povzbudili takto na diaľku a my budeme vedieť, že ste tam s nami. Týmto by som naozaj chcel veľmi pekne poďakovať firme Bebrown, ktorá ma finančne podporila, aby som sa vedel dôkladne pripravovať na túto paralympiádu. A vlastne túto finančnú pomoc určite viem, že využijem na prípravu, ale čo je pre mňa oveľa dôležitejšie, určite potrebujem buď opraviť, keď nie, kúpiť nový vozík. Takže ešte raz obrovské ďakujem.